Raketa Fata opúšťa svoj mobilný odpaľovač o 7 hodín 43. Radar SPY-1D na palube USS Thomas Hudner ju zachytí 4 sekundy na to. Nie preto, že 4 sekundy sú rýchlo. Sú, ale to nie je dôvod. Dôvod je to, čo radar ukazuje operátorom v bojovom informačnom centre. Niečo, čo žiadny z nich nikdy nevidel na živom displeji mimo tréningovej simulácie. Kontakt zrýchľuje cez Mach 5 a stále stúpa. Nelezie po štandardnej balistickej krivke. Manévruje, nie náhodne. Robí mikrokorekcie v reálnom čase, malé úpravy trajektórie, na ktoré nebol navrhnutý žiadny interceptor v zásobníku Thomas Hudner. Taktický dôstojník, podplukovník James Okafor, hľadí na stopu presne 1 sekundu, kým pochopí, čo vidí. Irán práve vypálil Fatu. Má približne 4 minúty a 30 sekúnd na to, aby prišiel na spôsob, ako zastaviť niečo, čo bolo špeciálne skonštruované tak, aby ho nebolo možné zastaviť. Fata je prvá skutočná hypersonická raketa Iránu. V terminálnej fáze letí rýchlosťou Mach 13. 13-násobkom rýchlosti zvuku, približne 4400 metrov za sekundu. Pri tejto rýchlosti sa fyzika zachytávania stáva brutálne neúprosnou. Interceptor ESM-6 musí sa ocitnúť na presnom mieste v priestore, kde bude cieľ v presnom okamihu detonácie. Proti subsonickej alebo dokonca supersonickej rakete je toto vyriešený problém. Palebný počítač systému Aegis je mimoriadne dobrý v predpovedaní toho, kde sa raketa letiača predvídateľnou dráhou nachádza o 30 sekúnd. Ale Fata neletí po predvídateľnej dráhe. Používa manévrujúcu znovu vstupnú hlavicu, bojovú hlavu, ktorá dokáže meniť smer počas terminálneho zostupu, pričom robí malé, ale výrazné korekcie kurzu, ktoré rušia každé zachycovacie riešenie v okamihu, keď je vypočítané. V čase, keď ESM-6 dosiahne bod v priestore, kde mala Fata byť, Fata je niekde inde. Je to ako snažiť sa chytiť guľku, ktorá sa vie vyhnúť. O 7 hodín 44 veliteľ Okafor vydáva rozkaz na streľbu a systém Aegis začína budovať zachycovacie riešenie. Dve rakety SM-6 odštartujú z predných vertikálnych odpaľovacích buniek o 7 hodín 44 a 22 sekúnd. Palebný počítač vypočítal predpokladaný terminálny bod Faty na základe jej aktuálnej trajektórie a podľa toho priradil SM-6. O 7 hodín 45 a 41 sekúnd prvá SM-6 dosiahne svoj zachytávací bod. Fata tam nie je. Vykonala korekciu kurzu o 1,8 stupňa. Zmena neviditeľná voľným okom, E2 významná v akomkoľvek bežnom kontexte. Ale pri Mach 13 sa korekcia o 1,8 stupňa premení na 340 metrov bočného posunu za 3 sekundy medzi palebným riešením a pokusom o zachytenie. SM-6 detonuje vo vzduchoprázdne. Druhá SM-6 štartuje na aktualizovanom riešení 4 sekundy neskôr a stane sa to isté. Fata opäť koriguje, tentokrát o 2,1 stupňa a interceptor nenájde nič. Dve rakety SM-6 vyčerpané. Nulový efekt na prichádzajúci kontakt. Teraz o 7 hodín 46 sa automaticky aktivuje systém Phalanx C I2VS, keď Fata vstúpi do jeho vnútorného obranného perimetra. Phalanx je posledná konvenčná línia obrany Thomas Hudner, 20 mm guľometný kanón, schopný vystreliť 4500 nábojov za minútu, ktorý úspešne zničil subsonické a nízko-supersonické rakety v desiatkách angažmánov. Proti Fate je matematicky zbytočný. Riadiaci radar Phalanxu sleduje prichádzajúci kontakt a kanón sa otáča na zachytenie. Ale geometria angažmánu pri Mach 13 dáva systému približne 0,8 sekundy príležitosti na streľbu. Pri 4500 nábojoch za minútu sa to premieta na 60 nábojov vo vzduchu predtým, ako raketa prekoná okno angažmánu. Pravdepodobnosť, že týchto 60 nábojov zasiahne manévrujúci cieľ pri hypersonickej rýchlosti, vypočíta vlastný riadiaci počítač systému na 3,2%. Phalanx aj tak strieľa, pretože nemá inú možnosť. Náboje minú, Fata pokračuje vpred. Čas do dopadu 41 sekúnd. Podplukovník Okafor je dôstojník námorníctva 3. generácie. Jeho starý otec slúžil na torpédoborcoch počas vojny v zálive a jeho otec velil fregata v Pacifiku.
O obrane pred hypersonickými raketami premýšľa od čias svojej postgraduálnej práce na Námornej vojenskej akadémii pred 3 rokmi, kde napísal 47-stranový elaborát presne o tomto scenári. Manévrujúca hypersonická, znovu vstupná hlavica, prekonávajúca konvenčnú vrstvenú obranu a teoretické riešenie, ktoré v tej práci navrhol, je jedinou možnosťou, ktorá mu zostáva v 41 sekunde, čo má k dispozícii. Zapína interkom k palebncmu dôstojníkovi lode. Plnou parou vpred, palebná kontrola. Potrebujem proximitetné vzdušné výbuchy v koridore na azimute 031. Výška 250 metrov, nepretržitá streľba, maximálna rýchlosť. Hneď teraz, rozkaz nedáva žiadny konvenčný zmysel. 5-palcové námorné dielo Mark 45 lode je zbraň pre povrchové angažmány. Je navrhnuté na streľbu na lode a pobrežné ciele, nie na zostrelenie rakiet. Ale Okafor sa nesnaží zostreliť Fatu. Snaží sa urobiť niečo, o čo sa nikdy operačne nepokúsil nikto v celej histórii námorného vojnového umenia. Snaží sa postaviť múr. Proximitetne zaistený 5-palcový náboj nemusí zasiahnuť cieľ priamo. Detonuje, keď jeho poistka deteguje pevný objekt v dosahu smrteľnej fragmentácie zhruba 15 metrov. A keď detonuje, vyšle tisíce vysokorýchlostných oceľových fragmentov expandujúcich smerom von do každého smeru rýchlosťami presahujúcimi 1500 metrov za sekundu. Jedna proximitetná detonácia vytvára fragmentačnú sféru s priemerom zhruba 30 metrov, ktorá existuje zlomok sekundy, kým sa fragmenty nerozptýlia. Jedna detonácia nestačí na zastavenie hypersonickej rakety, ale dielo Mark 45 dokáže vystreliť 20 nábojov za minútu v režime nepretržitej paľby. A ak sú tieto náboje správne načasované a poistené, každý z nich detonuje na presnej výške a azimutu, kde musí Fata prejsť, nevytvárajú jednu fragmentačnú sféru, vytvárajú koridor, stĺp prekrývajúcich sa fragmentačných udalostí, cez ktorý musí Fata preletieť. Pri Mach 13 palebná posádka dielo Thomas Hudner trénovala na Mark 45 celkovo 47 rokov. Hlavný zbrojmajster, poddôstojník prvej triedy Markus Webb, nastaví poistné parametre za 11 sekúnd a dielo začína strieľať o 7 hodín, 46 a 31 sekúnd. 20 nábojov za minútu. Proximitetné poistenie. Azimut 031, výška 250 metrov. 10 sekúnd nepretržitej paľby, 200 nábojov vo vzduchu, načasovaných a poistených, vyplňajúcich koridor 40 metrov široký a 200 metrov dlhý, priamo v dráhe rakety letiacej rýchlosťou 4400 metrov za sekundu. Fata vstupuje do koridoru o 7 hodín 46 a 44 sekúnd. Pri Mach 13 prekoná 200 metrov za zhruba 0,45 sekundy. Počas tých 0,45 sekundy prechádza 17 prekrývajúcimi sa fragmentačnými udalosťami. Prvých 6 detonácií produkuje fragmenty, ktoré celkom minú trup rakety. Fata je malá a fragmentačné sféry nie sú dokonale vycentrované. 7. detonácia umiestni skupinu 8 fragmentov do smrteľného dosahu ľavého montážneho celku riadiacej plutvy rakety. 4 fragmenty prenikajú do krytu plutvy rýchlosťami presahujúcimi 800 metrov za sekundu. Samotná plutva nie je zničená, je poškodená. 2 zo 4 riadiacich plôch sú roztrhaná a aktuátor ovládajúci tretiu je preťatý. Navádzací systém Faty okamžite deteguje asymetrickú riadiacu odpoveď a pokúsi sa kompenzovať, pričom prikazuje zostávajúcim riadiacim plochám korigovať. Ale zostávajúce plochy nedokážu generovať dostatok sily na prekonanie aerodynamickej nerovnováhy vytvorenej zničenou zostavou pri Mach 13. Raketa začína kloniť, najprv pomaly, potom rýchlejšie. Klonenie sa mení na rotáciu, keď aerodynamické sily prekonajú schopnosť navádzacieho systému udržiavať stabilný let. O 7 hodín 46 a 52 sekúnd Fata dopadá na hladinu Arabského zálivu pod uhlom 67 stupňov 159 metrov od ľavoboku Thomas Hudner. Bojová hlava detonuje pri náraze na vodu, výbuch vyvrhne stĺp vody 60 metrov do vzduchu a tlaková vlna skláňa Thomas Hudner dosť silno na to, aby zhodila 2 členov posádky z nôh na chodbe pred bojovým informačným centrom. Každé okno na ľavej strane mostíka sa roztriešti od pretlaku.
Na ľavom boku vypukne požiar v skladiskom priestore od fragmentu, ktorý preletí 159 metrov vzduchom po detonácii bojovej hlavy a prenikne do trupu nad čiarou ponoru. Požiar je uhasený za 4 minúty a 17 sekúnd. Žiadny člen posádky nie je zabitý. Traja sú ošetrení pre tržné rany od rozbitého skla. Thomas Hudner je plne operačný. V bojovom informačnom centre podplukovník Okafor neslávi. Zdvihne linku ku kapitánovi a podá hlásenie 11 slovami. Hrozba neutralizovaná. Požiar na ľavom boku pod kontrolou. 3 zranenia nie kritické. Potom sa otočí k svojmu dôstojníkovi elektronického boja a položí jedinú otázku, na ktorej teraz záleží. Odkiaľ to prišlo? Podpis odpálenia Fáty zachytili pasívne senzory Thomas Hudner v okamihu, keď raketa opustila odpaľovač. Mobilný odpaľovač bol umiestnený na pobrežnom výbežku na iránskom pevnine s výhľadom na Perský záliv. Vyvýšená odpaľovacia pozícia zvolená tak, aby maximalizovala líniu viditeľnosti Faty k cieľom v zálive pod ňou. Mobilné odpaľovače sa po vypálení presúvajú. To je ich primárna obranná výhoda. Vypáliť a premiestiť sa skôr, ako nepriateľ stihne reagovať. Posádka IRGC trénovala presne na toto a začala sa hýbať v okamihu, keď raketa odštartovala. Mali naplánovanú presunovú trasu a sekundárnu pozíciu 6 kilometrov ďalej. Mali 47 sekúnd náskoku predtým, ako Thomas Hudner začal budovať svoje reagujúce riešenie. 47 sekúnd nestačí. Palebný systém Thomas Hudner nepretržite sledoval miesto odpálenia od 7:43. O 7:47, kým bol odpaľovač ešte v pohybe na pobrežnej ceste smerom k sekundárnej pozícii, bolo cieľové riešenie dokončené. 2 riadené strely BGM-109 Tomahawk odštartujú z vertikálnych odpaľovacích buniek Thomas Hudner o 7:49. Čas letu k cieľu 11 minút a 30 sekúnd. Mobilný odpaľovač bol navrhnutý tak, aby dosiahol sekundárnu pozíciu za 8 minút. Dosiahol polovicu svojej presunovej trasy o 7:54, keď dorazil prvý Tomahawk. Druhý dopadol 14 sekúnd neskôr. Posádka IRGC 7 mužov vypálila najvyspelejšiu raketu Iránu na americký torpédoborec a sledovala, ako padá do mora 159 metrov od cieľa. Mali 47 sekúnd na útek pred tým, čo prišlo, potrebovali 8 minút. Matematika nebola na ich strane. O 8:01 kapitán Thomas Hudner odoslal svoje bojové hlásenie veliteľstvu 5. flotily v Bahrajne. Jedna hypersonická raketa Fata vypálená na túto loď. Hrozba neutralizovaná proximitetnou palebnou bránou Dela Mark 45. Menšie škody, 3 nekritické obete, miesto odpálenia spracované, 2 strely Tomahawk na cieli, odpaľovač zničený. Táto loď je plne operačná a pripravená pokračovať v misii. Irán vypálil svoju najobávanejšiu raketu. Zbraň, ktorá mala byť nezastaviteľná, zbraň, ktorú si špeciálne uchoval pre chvíľu, keď bude potrebovať niečo, čo nič v arzenáli amerického námorníctva nedokáže zastaviť. Padla do Arabského zálivu 159 metrov od svojho cieľa, pretože podplukovník, ktorý napísal prácu o presne tomto scenári pred 3 rokmi na Námornej vojenskej akadémii, si zapamätal, čo napísal a mal 11 sekúnd na to, aby na základe toho konal. A posádka IRGC, ktorá ju vypálila, mala 47 sekúnd na útek pred tým, čo nasledovalo. Odpoveď Ameriky bola už vo vzduchu skôr, ako vodný stĺp dopadol späť na hladinu mora.